Videli ste už niekedy súd, kde sudca nepovedal ani jediné slovo a napriek tomu tí, čo prišli súdiť, sami odišli ako odsúdení? Práve teraz stojíme uprostred drámy, v ktorej ide o rafinovanú pascu. Náboženská elita sa pokúsila použiť cudziu vinu ako zbraň a nastrojila úklady o Ježišov život. Chceli ho pritlačiť k múru, no Ježiš bez jediného slova spôsobil, že sa karty úplne obrátili. Tento nečakaný zvrat zaznamenal evanjelista Ján v 8. kapitole. Ježiš sa zohol a prstom písal po zemi. Keď čítam tieto verše, tak mi v srdci napadajú tieto otázky. Prvá. Prečo Ježiš nepovedal ani slovo a začal písať do prachu na dlaždiciach? Ako je možné, že ticho a pohyb prsta boli ničivejšie než krik celého davu? Ak ju chytili priamo pri čine, kde zmizol ten muž? Zákon bol predsa neúprosný. Prečo v tejto zmanipulovanej hre stojí ako obeť len ona? A prečo starší odišli ako prví? Čo také prečítali v tom hrobovom tichu na kamenných dlaždiciach, že pustili kamene skôr než mladí horlivci? Dnes sa spolu pozrieme na to, ako Ježiš jediným gestom resetoval celú hraciu plochu. Ukážeme si, že Božia pravda nepotrebuje kričať, aby zvíťazila nad pýchou. Predstav si včasné ráno v Jeruzaleme. Mesto je hore nohami, vrcholí sviatok stánkov. Všade sú davy pútnikov. Vôňa obetného dymu a hluk. Ježiš sedí na kamenných dlaždiciach nádvoria chrámu a vyučuje. Zrazu sa dav rozostúpi. Prichádza procesia zákonníkov a farizejov. Kráčajú s chladnou dôstojnosťou mužov, ktorí nesú v rukách váhu zákona. Vlečú však so sebou ženu. Postavili ju do prostriedku. Tento úkon v chráme nebol náhodný. Bol to formálny právny akt postavenia obžalovaného pred verejný súd. Stret tu znamenal miesto hanby. Upierali sa na ňu nielen oči žalobcov, ale aj oči ľudí, ktorých Ježiš práve vyučoval. Dáv stíchol. Každý čakal, čo urobí tento rabi z Nazareta. Tu sa začína prvá trhlina v ich pláne, právna anomália. Podľa zákona Levitikus 20, 10 museli byť pri cudzoložstve predvedení obaja. Farizei neboli hlúpi, boli to majstri detailov. To, že muža nepriviedli, z ich spravodlivého procesu okamžite robí transparentnú pascu. Ich cieľom nebola spravodlivosť, ale politická likvidácia Ježiša. Izrael bol v tom čase pod rímskou okupáciou a Židia nesmeli vykonávať trest smrti. Ak by Ježiš povedal kameňujte ju, Rímania by ho zatkli ako buriča. Ak by povedal pustite ju, porušil by Mojžišov zákon a stratil autoritu u ľudu. Čo by si urobil ty? Skús sa na chvíľu postaviť na Ježišovo miesto. Vidíš tu nespravodlivosť. Vieš, že zákon o cudzoložstve je v tejto chvíli zneužitý, lebo tam chýba spolupáchateľ. Začneš sa s nimi naťahovať o paragrafoch? Začneš im vykrikovať, že neplnia zákon, lebo nepriviedli muža? Keby to Ježiš urobil, klesol by na ich úroveň. Stal by sa len ďalším účastníkom nekonečnej právnickej hádky, kde vyhráva ten, kto hlasnejšie kričí. Ježiš pochopil, že toto je politická a náboženská pasca v priamom prenose. Ak by odpovedal podľa očakávaní, prehral by. On však urobil niečo, čo nikto nečakal. Sklonil sa ku kamenným dlaždiciam. Ježiš sa skláňa. Nepíše do hliny, ale prstom po prachu, ktorý vietor navial na kamenné dlaždice chrámu. Tým, že si sadá na úroveň obvinenej a mlčí, odmieta vstúpiť do ich zmanipulovanej hry, kde je právo zneužité na pascu. V tejto chvíli sa musíme zastaviť pri Ježišových prstoch na kamenných dlaždiciach. Čo sa tam v skutočnosti dialo? Právny termín kategrafen. V pôvodnom gréckom texte je použité slovo kategrafen. Nie je to bežné slovo pre písanie listu. Slovo kategrafen znamená spisovať obžalobu. V rímskom aj židovskom práve musela obžaloba obsahovať meno obvineného a jeho konkrétny prečin. Ježiš tu symbolicky, a možno aj doslova, otočil súdny proces. Kým oni žalovali ženu, on začal spisovať obžalobu proti ním. Proroctvo Jeremiáša. Tento verš je kľúčom. Jeremiáš v 17. kapitole 13 hovorí: Tí, čo sa odvracajú od teba, zapísaní budú do zeme prachu, lebo opustili Hospodina, žriedlo živej vody.
Pre židovských učencov, ktorí tam stáli, to bol jasný kód. Keď videli Ježiša písať do prachu, okamžite si spomenuli na tento rozsudok. Vidieť svoje meno zapísané v prachu znamenalo: tvoje meno je pominuteľné, si odsúdený a Boh ťa vymaže zo zoznamu živých. Nezabúdajme, že Ježiš len pred malou chvíľou v chráme učil práve o živej vode. Žalobcovia hneď pochopili, čo robí. On ich neodsúdil slovami. On im citoval Jeremiáša a ich vlastné mená zapísal do prachu. Prst Boží. Biblia pozná len 3 momenty, kedy Boh písal prstom. Prvýkrát, keď písal desatoro na kamenné tabule na Sinaji. Druhýkrát, keď sa zjavila ruka a písala rozsudok na stenu kráľovi Baltazárovi. A teraz, tretíkrát, v osobe Ježiša. Je to scéna zvrchovanej autority. Ten istý prst, ktorý dal zákon, teraz ukazuje, ako sa ten zákon naplňa milosťou. Symbolika prachu versus kameňa. Tabule zákona boli z tvrdého kameňa, aby pretrvali. Ale hriechy týchto mužov, aj tej ženy, Ježiš píše do pominuteľného prachu na dlaždiciach. Stačí jeden závan vetra, jeden závan Božej milosti a tie záznamy zmiznú. Je to vizuálne evanjelium. Hriech je pominuteľný, ak ho odovzdáme Bohu. Prečo odišli počnúc staršími? Predstav si tú scénu. Starší farizej pristúpi k Ježišovi, chce naňho zatlačiť, pozrie sa na zem a tam vidí napísané svoje meno. A vedľa neho hriech, o ktorom si myslel, že o ňom nikto nevie. Napríklad Jozef, nespravodlivý zisk, alebo Šimon, pýcha srdca. Starší mali dlhší zoznam zlyhaní. Keď videli, že Ježiš číta ich vnútro a zapisuje ho do prachu, pochopili, že ak hodia kameň, on tie hriechy povie nahlas. Ježiš ich neodbil teológiou. On im nastavil zrkadlo. Tým, že písal do prachu, im povedal: viem, kto ste, tu sú vaše mená. Ak chcete súdiť podľa prísneho zákona kameňa, začnime vami. Slovo bez hriechu. Anamartétos. Keď Ježiš povie: kto je z vás bez hriechu, nepýta sa na morálnu dokonalosť. V židovskom procese museli svedkovia, ktorí usvedčili vinníka, hodiť prvý kameň. Ak však svedok klamal, alebo bol do hriechu sám zapletený, hodením kameňa by potvrdil svoju vlastnú vinu pred Bohom. Ježiš ich prinútil uvedomiť si, že v tomto zmanipulovanom procese nie sú svedkami, ale spolupáchateľmi. Keď hluk krokov utíchol, na nádvorí zostali len dvaja, bieda a milosrdenstvo. Ježiš sa narovnal a opýtal sa jej: žena, kde sú? Nik ťa neodsúdil. Ona odpovedala: nik, pane. Všimni si túto radikálnu zmenu. Kým zákonníci ho oslovovali učiteľ, rabi, aby ho podrobili skúške, žena ho oslovuje pane, grécky kyrie. Slovo kyrie v biblickom kontexte neznamená len zdvorilé oslovenie. Znamená to zvrchovaný vládca, alebo ten, ktorému patrí môj život. Je to vyznanie viery. Žena v tom momente pochopila, že pred ňou nestojí len človek, ktorý ju zachránil pred kameňmi, ale niekto, kto má moc nad jej životom i hriechom. Tým, že povie pane, sa dobrovoľne podriaďuje jeho autorite. Už nie je tou, ktorú vliekli, je tou, ktorá sa slobodne rozhodla nasledovať toho, kto jej daroval život. Ježiš ju neodsúdil, ale ani nepovedal, že hriech neexistuje. Jeho pointa bola v tom, že jej dal šancu na nový začiatok. Tí sebavedomí žalobcovia, farizeji a zákonníci reagovali útekom. Prečo? Lebo v tom tichu a v nápisoch na zemi uvideli pravdu o sebe. Ich náboženská pýcha sa zrútila a oni neuniesli pohľad do vlastného vnútra. Žena tam však zostala. Ona neutiekla, hoci už mohla. Zostala, lebo v Ježišovom tichu našla niečo, čo jej títo muži nikdy neponúkali. Prijatie, ktoré vedie k totálnej zmene identity. Učeníci tu vidia slávu, ktorá neničí hriešnika, ale ničí hriech tým, že ho prikrie milosťou. Svet dnes funguje ako tí zákonníci. Čaká na tvoje zlyhanie, aby ťa mohol postaviť do stredu a verejne súdiť. Možno máš pocit, že tvoj hriech je napísaný nezmazateľným atramentom, ale všimni si, kam písal Ježiš. Do prachu, do zeme, ktorú vietor o chvíľu rozfúka. Božia milosť nie je povolenie na hriech, ale je to sila. Sila začať odznova. Ak ťa tvoje svedomie dnes obviňuje, pamätaj, Boh nie je tvoj žalobca. On je ten,
ktorý sa skláňa k tvojmu prachu, aby z neho vyzdvihol nového človeka. Pretože on sám povedal, neprišiel som svet súdiť, ale svet zachrániť.